No, covidové časy si veľmi dobre pamätáme. Boli tu rôzne atomovky, jobovky, druhé slovenské národné povstanie, očkovacia lotéria, očkovanie je sloboda a kadečo iné. Stratili sme vakcína je sloboda, no? Áno, vakcína je sloboda. Stratili sme 20 000 životov nezmyselne. Zmizlo nejakých 24 miliárd eur, nevieme kde sú, preto je konsolidácia a ďalšie veci. Boli lockdowny, obmedzovanie na osobnej slobode, obmedzovanie ľudských práv a podobne. Takže pretrpeli sme jedno obdobie, ktoré dúfam, že sa už nikdy nezopakuje v histórii ani Slovenska, ani Európy, ani sveta. A jednoducho ľudia, ktorí vtedy mali zdravý rozum a zaradili sa len medzi tých ľudí, ktorí sa so zdravým rozumom pýtali, že aké sú možnosti, aké sú tie negatívne účinky, prípadné negatívne účinky očkovania, boli označení za idiotov, za dezolátov a trpeli a boli v karanténe a utrpeli aj pokuty samozrejme, tak títo ľudia, myslím si, že majú právo na odškodnenie zo strany štátu. Myslím si, že to sú títo ľudia. Myslím si, že to sú aj ľudia, ktorí odmietali nosiť rúška napríklad. No. Ale prioritné by malo byť ani nie, že kompenzácie, dobre, aj to môže byť, ale v druhom slede, ale prioritné by malo byť to, že vyvodiť osobnú politickú zodpovednosť za tie časy a za ten tzv. Covidový manažment najlepšej vlády všetkých čas. Poznáme, kto boli hlavní aktéri a myslím si, že tam by mali orgány činné v trestnom konaní konať oveľa rýchlejšie a dynamickejšie.